Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa. Toto video je z minulého roku, staro-nové, lebo musím prerábať kvôli autorským právam na hudbu. Takže recept je vyskúšaný už. Tak, čo na to budeme potrebovať? Cviklu, takých 5 veľkých, ale kľudne môže byť aj 6-7. K tomu 4 paradajky, 2 papriky, mrkva, áno, približne toľko, áno, cibuľa 4 alebo 2 veľké, petržlenová vňať, bobkový list budeme potrebovať, paradajkový pretlak, áno, tak, cukor trošku budeme potrebovať, cvikla je dosť sladká, ale trošku budeme potrebovať, soľ, cesnak, olej a ocot. Používam jablčný ocot. Tak, môžeme začať. Prvé, čo urobíme, treba z paradajok dať šupku preč, takže nadrežeme, zalejeme vriacou vodou a necháme to stať. Tak, nech to postojí, my zatiaľ pokrajame cibuľu. Tak, teraz zliali sme horúcu vodu, zalejeme studenou a šupka pekne ide sama preč. Pozerajte takto. Výborne. Takže máme pripravené. Dáme trošku olej cibuľu a orestujeme do sklovita. Nie je dlhšie. Zatiaľ postrúhame mrkvu na také veľké slzičky. Tak a mrkvu celú pridáme k cibuli. Tak, tiež to pomiešame a nech to spolu sa varí pod pokrievkou. Tak my zatiaľ pokrajame paradajky. Tak vyrežeme tie biele časti a pokrajané už pridáme mrkve a cibule. Tak. Môže byť trošku aj viac paradajk. Ja už som tento rok robila aj viac. Tak. Cviklu postruhame. Áno, pokiaľakom. Aj máte. Robot, tak už robot to môže robiť. Tak ja som ešte nemala. Tak. Pridáme k mrkve už aj cviklu. Takže tento rok som urobila už viac. Hej, a som aj viac pridala cvikly, ako je tako jednu, dva také väčšie. Tak, pridáme soľ len na to, aby to pustilo šťavu. Takže zeleninu, keď chcete, aby pustila šťavu, treba pridať soľ. No, vtedy pustí. Tak, bobkový list už je tam. Tak, no a pridáme ocot, paradajkovej pretlak pridáme. Hej, ale to sa mi nenatočilo, ale tam je určite. Takže paradajkový pretlak. Tento rok som dala píre. Môže byť aj z píre. Hej, paradajkové. Tak, zatiaľ, kým sa to tam varí, my očistíme papriku, pokrajame na väčšie kusy, očistíme cesnak a tiež ho pretlačíme. Petržlenovú vňať tiež trošku posekáme, neveľa, lebo toto sa mi veľmi páči, tento moment. Tak, a to všetko spolu zmixujeme. No, to je perfektný nápad v tom recepte, takže pridáme papriku, pridáme cesnak, tak pridáme trošku vody. Tak, no a všetko to zmixujeme, pozerajte. Krásne. Krásne, jo, jak vonia. Tak, toto všetko dáme do hrnca. Ano, a spolu to už zmiešame. A necháme to variť. Tak, ochutnáme ešte. Ano, soľ pridáme. Tak, tak, no a dáme pokrievku a nech sa to varí 20 minút. Tak,
my zatiaľ dáme sterilizovať viečka. Tak, a fľaše tiež už čisté, mám pripravené. Tak, 20 minút prešlo. Pridávame trošku, len aby bola rovnováha medzi soľou a cukrom. Takže sladiť až to tak netreba, lebo to je aj mrkva, aj cvikla sú sladké, takže to netreba. No a v podstate to hotové môžeme plniť. Tak, mne vyšlo z toho z tej dávky 3 7 decky a 2 pol litrové fľaštičky. Tak, no a dáme to pod deku, nech to tam skontrolovali sme, otočili, aby to netieklo, samozrejme, áno, no a teraz dáme pod deku, tak, nech sa to vychladí. No a teraz si pozrieme, ako môžeme uvariť z toho borš. Na to potrebujeme zemiaky, fazuľu a pokrajanú kapustu a jednu 7 decku už toho polotovaru, čo sme teraz robili. Takže zemiaky dáme variť. Keď sú tak do poly hotové, neúplne, tak pridáme kapustu. V závislosti od druhu kapusta, ona môže dlhšie sa variť, môže kratšie. Táto pomerne rýchlo sa uvarila. A pridáme bobkový list, pridáme čierny peper. Pridáme soľ. Trošku soli zatiaľ, potom to chutíme. Tak, no a dáme to všetko variť. Keď kapusta zmekne, už je mäkká, tak pridávame fazuľu. No a pridávame tú jednu 7 decku našho polotovaru. No a v podstate polievka je hotová. To je super, čo? Tak, pomiešame, trošku všetko povaríme. Tak, a je to. No, mne sa videlo, že keď chcete akože také dosť to oranžové, malo by to byť viac cviklové, červené. Takže keď chcete 4 litre polievky, tak treba pridať 7 deci, je tá jedna fľaška je málo. Hej, takže ja som pridala ešte polku z tej polovice. Z tej 500 ml, tak. No a už je to dobré. Tak, no a môžeme to podávať. Takže super je to vec, takéto mať doma. A veľmi rýchlo, kedy chcete, tak takýto borš super môžete pripraviť. Pridáme buď jogurt, alebo kyslú smotanu, k tomu sa pridáva, tak. No a skrášlime to. No a pozrite, aké to je krásne. A chutné. Tak. To bolo minulý rok. Tento rok som už robila väčšiu dávku. Tu vidíte. Áno, a už mám ten food processor, ktorý mi také veľké slzička urobí, čo ešte lepšie. No, takže perfektné. Tak som veľmi rada. Tak ešte rozmýšľam, že ešte jednu dávku robím, lebo super. No, okrem toho som urobila ešte, vidíte čo? Minútka bez rýže, perfektný recept, takže to budem rovnako veľa robiť ako lečo. A ďalší recept na cviklu, zavaraná cvikla. Takže v tomto videu, to bude ďalšie, vám ukážem, ako to treba ju uvariť, ako ju treba olúpať tak, aby sme neošplechali, všetko červeným dokola nebolo. Áno, ako urobíme zdravý nalev, áno, kde nebude až tak preoctovaná a precukrovaná, že ani necítim chuť tej cvikly. V tomto recepte veľmi cítiť tú chuť. Áno, a je to aj zdravé. Tak, no a ako treba očistiť tak, aby sme ruky si nezafarbili. Takže, aby ste to nezmeškali, vás pozývam sa prihlásiť na odber nášho kanálu. Nezabudnite na zvonček, áno, kliknúť, aby vám chodili maily, že vyšlo nové video. Tak, no a dnes je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Prajem pekný deň. Dovidenia.